Meno Achs. Niekoľko desaťročí známe hlavne medzi zberateľmi a reštaurátormi historických motocyklov. O tom, že jablko nepadá ďaleko od stromu, svedčí aj jeho syn a vnuk, ktorí, ak sa nájde dostatok času, pokračujú v dedovej robote. Bodaj by aj nie, veď všetkých troch od narodenia spája nielen meno Erich, ale aj rovnaká diagnóza – láska k motorom. Minulý rok sa však začal smutne a najstarší z už spomínanej trojice odišiel navždy do motoristického neba. Dedo Achs síce už nie je medzi nami, napriek tomu ešte za svojho života zažil radostné chvíle, keď sa jeho vnuk stal úspešným automobilovým pretekárom. Aj popri pretekaní, zbieranie a reštaurovanie starých motocyklov ostalo v jeho srdci naďalej. O tom, ako sa to všetko začalo, sme sa pozhovárali s Erichom Achsom najmladším. Dedo sa s tým zaoberal celý život od malička, vlastne sa motal okolo hlavne motoriek historických a vlastne ja od samého detstva som vyrastal medzi motorami, motorkami, benzínom. V dielňach zberateľov sa vždy nájde nejaký obzvlášť zaujímavý, prípadne drahý kus, ktorý jeho majiteľovi ako si samovoľne prirastie k srdcu. Našli by sme niečo takéto aj vo vašej dielni? Pravdepodobne to bude motorka, ktorá bola podľa zistení, keď sa renovovala, asi jediná v strednej Európe. Bol to Harley Davidson z roku 1924. Bol to obsah 1200 motora, mal to V-motor, V-čkový, so zvláštnym rozvodom F, ktorý bol taký špecifický, hlavne pre americké motorky. Tá motorka sa zhruba 15 rokov sa na ňu zháňali diely, nechali vyrábať a zhruba 2 alebo 3 roky trvala renovácia tej motorky a skompletovanie toho kusu. Je niečo, čo si Erich myslí, že zdedil po dedovi aj v rámci roboty okolo motorov a za čo mu je vďačný? Ja si myslím, čo som po dedovi zdedil, je trpezlivosť nad robotou alebo nad takými robotami, na ktorú treba trpezlivosť, lebo dedo bol na to v tom známy, že ho nerozhodilo nič. On bol schopný pri nejakej drobnosti stráviť aj 2 dní, kým nedošiel na to alebo nespravil. Toto mám asi po dedovi, lebo tiež málo vecí ma vie nejak rozčulivo rozhádzať, keď mi niečo nejde, vždy sa viem na to nejak zamyslieť, pozrieť a dokončiť to. Napriek trpezlivosti a snahe pokračovať v dedovom odkaze to Erichovi v poslednom období nie celkom vychádza. Momentálne není na to bohužiaľ moc času, čo aj samého ma trápi, že nemám na to veľa času sa venovať toľko, koľko by som chcel tým motorkám. Ale tak nevrel som na to, takže pomaličky a ja si pripravujem nejakú motorku, aby som na nejakú tú súťaž mohol výjsť, ale no, prioritou je teraz pre mňa sú preteky automobilov do vrchu, takže bohužiaľ musím teraz veterány trochu zanedbávať. Preteky automobilov do vrchu. Zdá sa, že rovnako ako vo všetkom ostatnom, aj v tejto Erichovej záľube mal prsty jeho dedo. Dostal som sa k tej formuli takisto cez deda, cez historické motorky, cez pána Dragúňa sme sa dostali k tomuto autu za výmenou, za motorku som sa dostal k formuli, ktorú sme pôvodne začali repasovať na historické účely hlavne. Ale tak, jak som spomínal, sme sa poznali s Vladom Friedlom, ktorý závodil na formuli, tak som sa mu povedal, že sa s takými historickými autami závodí aj normálne v pretekoch, tak som sa zapojil. Tak sme s tým začali pomaličky. Po zhruba 1,5 sezóne som prešiel do silnejšej formule, do Lotusa, takisto od Vlada Friedla, ktoré som mal v prenajme. A vlastne na začiatku minulej sezóny sme kúpili auto po Andrejovi Krajčímu, ktorý prešiel do silnejšej formule a na nej jazdím. A práve v majstrovstvách Slovenska v pretekoch automobilov do vrchu dosahuje Erich už niekoľko rokov veľmi dobré výsledky. Ako už spomínal, aj v tohtoročnej sezóne mali možnosť diváci jeho výkon sledovať v spolupráci s 2-litrovou formulou Opel Lotus. Prvý závod v Rakúsku bol strašne mokrý, veľa vody. Vyústilo to aj s tým, že v nedeľu nám zrušili závody z toho, že tam neprestávalo pršať, tam boli návaly vody a bolo tam veľa formulových aut, aj aut, ktoré sú robené na okruh a strašne nízke, tak pre bezpečnosť jazdcov nám to zastavili a zrušili nám ten závod. Ďalší pretek sme mali v Českom Ústí nad Orlicí. Tam to vyzeralo celkom nádejne, až na to, že som bol potom moc rýchly v jednej zákrute a pri výjazde som trafil svodidlo a odneslo si to zadné koleso najviac, predné koleso trochu, ale došiel som až do cieľa. V prestávke sme rýchlo urobili taký rýchly servis repa z auta a povymieniali kolesa a nakoniec sme dojazdili ten závod a už potom sa to ukludnilo a išlo to celkom slušne tú sezónu. Výsledok?
5. miesto v absolútnom poradí slovenského šampionátu. Splnil tento výsledok, ale aj sezóna Erichove predstavy. No, nie som moc spokojný, čakal som, že to bude o niečo lepšie, som skončil až 5. Ale zapričinilo to aj to, že vlastne na Dobšinskom kopci, kde som po sobotných, takisto sobotnom mokrom jazde, sa tešil na nedeľu, na nový asfalt, malo sucho, svietilo slnko. Bohužiaľ technika zradila ešte pri odjazde na štart, kde sa mi zlomil hnacích riadel v prevodovke. A nakoľko boli tie závody posledné dosť blízko seba, tak sa nám nepodarilo opraviť riadel, čiže som neštartoval v Poľsku, čo ma stálo body a tým pádom som klesol až na 5. miesto v absolútnom. Nie vždy sa všetko darí tak, ako si človek zaumieni. Napriek tomu, že so svojím umiestnením nie je Erich celkom spokojný, v ostatných odvetviach života sa mu darí, veď počas rozbehnutej sezóny sa stihol oženiť, presťahovať mimo Bratislavy, narodil sa mu syn, ale začal stavať aj rodinný dom. Začali sme stavať v máji sa začali kopať základy, urobila sa základová doska, potom sme mali svadbu, takže so samotnou stavbou sme začali koncom júna a vlastne teraz už máme pred zimou, tak chvála Bohu, hrubá stavba ako taká je hotová. Ešte dneska by nám mali dojsť namontovať okná, aby sme to uzavreli a už potom sa budeme len v interiéri cez zimu trošku zabávať s elektrikou a potom na jar zase pokračovať. Chodiť dennodenne do práce, vo voľnom čase pripravovať formulu na preteky, či tráviť soboty a nedele priamo na nich a popri tom ešte stavať aj rodinný dom, to dá človeku poriadne zabrať. A tak nás samozrejme zaujímalo, či si predsa len toho na seba Erich nenabral naraz veľmi veľa. Dobre bolo to, že vlastne Dominika, tým, že bola tehotná, bola na mala rizikové tehotenstvo, že bola doma, čiže veľa času tu strávila ona aj s majstrami, keď ja som bol mimo. Tak čo neobmedzovalo, akurát problém bol v tom, že veľakrát som nebol tu, aj keď som chcel byť pri nejakých robotách, ale tak museli sme to vyriešiť nejak. Zdá sa, že si Erich vybral dobre. Manželka, ktorá dozoruje stavbu rodinného domu, by sa asi zišla viacerým, ale povedzme si pravdu, stavba domu a pretekanie sú dve diametrálne rozdielne veci a preto nás zaujímalo, ako sa ona zo svojho pohľadu pozerá na túto jeho zábavu. Veď nakoniec Dominiku sme v minulosti často stretávali po Erichovom boku aj na pretekoch. Dali sme sa dokopy na mojej oslave 19-ky. A vlastne ako som zistila, že preteká, tak vlastne v piatok sme sa dali dokopy, v nedeľu ma vytiahol kamarát na babu a tento blázon tam sedel vo formuli. Predsa len inak sa na pretekanie pozerá človek zaslobodná a inak v manželstve a po narodení dieťaťa. Nebojí sa Dominika o Ericha? Tak nebezpečný to je, strach tam určite je, ale je šikovný, ja mu verím a nevadí. Práve naopak, mňa to baví, ja mám motorizmus rada. Tento rok som na preteky nechodila, lebo som bola tehotná a musím povedať, že mi to strašne chýbalo. Tak, achsovci, čo vám zaprieť na záver? Asi len to, aby ste boli spolu v zdraví šťastní ešte veľa rokov, aby vám synáčik poriadne rástol a aby vám tá spoločná láska k motoristickému športu vydržala na veky.